Ahojte, dnes si so starou mamou uvaríme, upečieme. Krupovú babu. Na tento recept potrebujeme 200 g krupov, 600 g zemiakov, 30 g cibule, jedno vajíčko, 2 stručiky cesnaku, majorán, korenie, sol a 40-50 g slaniny údenej. Uplatneme krúpy, necháme ich variť v osolenej vode do polovice. A medzi tým si pripravíme zemiaky, očistíme, nakrájame na kolieska a dáme variť ku krúpom na kašu. Osolíme a dáme variť. Očistíme zemiaky. Zemiaky pridáme ku krúpom a úplne ich rozvaríme na kašu. Teda všetko spolu rozvaríme na kašu. Ideme si zatiaľ nakrájať slaninu na malé kotky, cibulu a roztlačiť cesnak. Máme nakrájané, ja som cibulu nekrájala úplne na najmenšie kusky, aby som ju mohla vybrať, lebo ja nemám rada cibulu. Teraz ideme opieť slaninu, pridáme k nej cibulu a nakoniec roztlačený cesnak. Potom pridáme korenie a vajíčko. Krúpy so zemiakmi máme uvarené. Teraz pridáme k tomu opraženú zmes a dáme do Pekáča. Potrebujeme taký nejaký pekáč. Vymastíme ho masťou. Potom dáme už iba zapiecť. do ružova na 180 stupňoch. Áno. Máme hotovo. Piekli sme to asi okolo 45 minút. Môžeš ochutnať. Fakt veľmi zaujímavé jedlo. Skôr by som ale povedala, že to je akéby taká príloha, viac menej, nie hlavné jedlo. Ale inak je to dobré. Aj. Čo hovoríš, že aké to je? Áno, je to také zaujímavé. Ja som to ešte... s krúpami sme mávali najmä jaterniče. A koľko z 10 dávaš tomuto jedlu? 8. A ja dávam 8. Tak vám prajeme so starou mamou dobrú chuť. Dobrú chuť.